Takže vítam vás na prevedení tohto pokusu, pri ktorom sa pokúsime zohriať vodu v balóniku a uvariť vodu v papierovom hrnci. Takže poďme na to. Takže na tieto pokusy budeme potrebovať vodu, sviečku, zapálky na zapálenie sviečky, papier na výrobu papierovej misky, balóniky, technický teplomer a niečo na uchytenie papierovej misky, v našom prípade medený drôt. Takže teraz si ukážeme, čo sa stane, keď vložíme papier do plameňa sviečky. Takže pri tomto pokuse sa pokúsime zohriať vodu v papierovej miske nad sviečkami, čo najbližšie k jej teplote varu, teda čo najbližšie k 100 stupňom. Takže ako ste mohli vidieť, pri tomto pokuse sa papierová miska nezapálila, pretože voda, ktorá sa v nej nachádzala, ju ochladzovala pod jej zapálnu teplotu. Voda je pre tento pokus vhodná, pretože je to dobrý tepelný vodič. Takže teraz si ukážeme, čo sa stane s balónikom naplneným vzduchom, keď ho dáme nad plameň sviečky. Ako môžete pri tomto pokuse vidieť, balónik naplnený vodou nepraskne, pretože voda v jeho vnútri je dobrým tepelným vodičom a odvádza teplo vytvorené sviečkou. Tento film pre vás pripravili David, Lukáš A Mišo.